Takže ty si si začala rovno so šéfom. Výborne, kočka, ty sa nestratíš. No, to sa mi na nej páči, že ona je taká dravá. Ja neviem, či to môže fungovať takto dva v jednom. Vadí ti, že budem pre ňu pracovať, alebo že spolu chodíme? A jedno, aj druhé. Veď sa poznáte dva dni. Oci, ale dnes život beží dvakrát rýchlejšie. Preto je toľko rozvodov. Čo o ňom vlastne vieš? Drahoš, veď sa poznajú celý život. Nepreháňaj. Naposledy sa videli v škôlke na hojdačke. No a? To je puto, čo pretrvá, však sám vidíš. Puto je dobrá vec, ale mňa by skôr zaujímalo, čo presne robil v Bratislave a kde a s kým býval. Ujo, Drahoš, veď ma prece poznáte. Som Dalibor, no. Som zubár a som dobrý zubár. Na to nemám dôkazy. Nevidel som ťa opraviť ani jediný zub. A potom prídeš a chceš mi ukradnúť dceru. Jak ukradnúť? Veď sa ti chce o ňu postarať. Ty čo sa nám stále miešaš do diskusie? Bež von a nalievaj hosťom. Dobre, dobre, idem. Kurník, ja zabudol som si doma v taške ešte niečo, musím si potoskočiť. A čo si zabudol? Sveter. Zabudol som si náhradný sveter, keby náhodou bola zima. Ty nekúkaš predpoveď? Veď má byť horko. Míša! Čo ti je? Prepáč, Drahoško. Som ti rozbil jednu fľašku tej dobrej palenky. Opatrne. Míša! Ty si chlastal. Ale veď vieš, že nemôžeš. Viem, ale nedalo sa inak. Drahoško, každý chcel so mnou štrngať. Ty chceš umrieť? Tak sa mi zdá, že budeme musieť hlavného družbu vymeniť. A za koho? A čo tak Dalibor? No to si robíš srandu. Máš lepší nápad? Ujo, Drahožia. Daliborko, tak sa predveď. Keď sa osvedčíš jak družba, Drahošťa bude musieť zjať na milosť. No. Joj.